Technologické schémy umožňujú prehľadať jednoducho a rýchlo technologické schémy jednotlivých objektov. V schéme je možné pohybovať sa dvojklikom do mapy alebo pomocou tlačího priblížiť a vzdialiť. Takisto je možné využiť kombináciu klávesnice Shift a ľavého tlačidla myši. Pre rýchle vyhľadanie objektov je možné použiť rýchle vyhľadávanie, kedy sa aplikácia nazumuje na daný objekt. Pre zistenie informácií o danom objekte aktivujeme tlačidlo Info obrúku a klikneme na danú armatúru alebo objekt. Dostaneme zoznam popisných informácií, ktoré sú evidované v systéme. V prípade, že klikneme na schému z väčšej vzdialenosti, aplikácia nám vyhodí alebo indikuje, že našla v danom okolí 4 armatúry, 4 objekty. Medzi objektami sa môžeme prepínať klikaním na pravú alebo ľavú šípku. V prípade záujmu môžeme kliknúť na ikonu zobrazenia a aplikácia zobrazí danú armatúru. Po ukončení práce môžeme výslednú schému jednoducho vytlačiť, zvolíme výstupný formát, kvalitu tlače a necháme vygenerovať výstup.